Idziemy sobie zaradzić do pochodu. Idziemy na výlet, takže základ sú raňajky. Jakub, tešíš sa? Tak koníky milujem. Koníky. Hej, na začiatku vám chcem povedať, že som prechladnutá, takže dúfam, že ma dobre rozumieť. A viete, keď som prechladla, mohli ste to vidieť v predošlom videu, v akých extrémnych podmienkách sme boli s Axelom jazdiť, takže tam sa to stalo. Dobre, teraz sme na diaľnici, diaľnici D1. A sme na ceste na Ranch 13 do Nemšovej. Ešte som tam nikdy nebola, budeme sa tam prvýkrát pozrieť. Dnes tam je furmanský pretek, ktorý moderuje Lenka Mahutová, je to vlastne organizátorka Klačianskej podkovy, na ktorej sa tiež vidíme tento rok. No ale ideme sa pozrieť aj na tento pretek a nesie sa to v takom fašiangovom duchu, takže máme pripravené masky a budeme vám to natáčať, ako to tam vyzerá. Poďme na to. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're fine. Toto je moja maska, toto je Jakubová, hodíme sa k sebe podľa mňa. No keď sme chceli mať zľavnený vstup, museli sme mať masky, takže masky máme. A ideme sa pozrieť na show. Čaute. Čaute, deti. Ja vidím iba na jedno oko, nevadí. Nevidím bomb. A štikne vás v fúzi. Areál, nádherná hala. My sme si nič vlastne o tom nepozreli dopredu, že ako to tu vyzerá a som fakt šokovaná. Ideme si nájsť miesto na sedenie. Vyzerá to tak, že sme prišli včas a ešte to nezačalo, lebo akurát chystajú drevo, tam ho pilia. Môžete vidieť túto úžasnú halu. Wow. Aha, Dominika. Išla kúpiť čaj. Takže pripravujeme poslednú prekážočku. Bol tam technický zádrhel zväzu chovateľov koní Slovenska. Potom pán Janko Heštera je tu. Janičko? Janičko, kde si ty? Rúšku, áno, vidím ťa. Takisto tu máme aj rôzne vianočné kultúrne podujatia. No a furmani, tých tu máme veľmi radi, pretože vždy vás príde veľká kopa, je tu veľká zábava, je tu veľmi veselo. A tak tu má byť fašianky a furmani, to je okres a to patrí v strate. Pekná, že? Poprosíme pánu Pali. Furmanov. Sa dali dokonca do školy Buškárovi a cítim, tam sú nejaké volty v tom. Jeden ložme. A vieš o tom, že za hodinu bude pochod maska? Čo bude? Pochod maska. Kde bude ten pochod? Dole? Neviem. Tam nabehneme. Hlada má dĺžku 8 metrov. To znamená, že keď pôjde pára koní s tou kládou, ťahá, natiahne tú kládu sem, ťahá a vzdialenosť medzi týmito dvoma žrťkami alebo týmito prekážkami je 7 metrov, kláda má 8 metrov. Čiže si ho ťahá takto hore a z tejto strany to dá na túto, to znamená, že tu na ako keby vznikne veľká lavička a pokračuje ďalej.
Ak by sa náhodou nepodarilo z niektorej strany to navariť, bohužiaľ, za každé jedno je 15 stresných sekúnd. Príde sem a musí spraviť hojdačku. Natiahnuť tú kládu do tohto žľabu a vyrovnať ho tak, že zostane vo vodováhe. Ako náhle ostane tak, že by náhodou spadla na túto stranu, už vrátiť to není ako. Má jeden pokus a môže to skúsiť znova. Ak sa mu to ani na druhýkrát nepodarí, bohužiaľ 120 trestných sekúnd. Tej hojdačky to vytiahnu dohora, do roviny, preč z tej klády, ťahá za sebou tú 8-metrovú kládu a vedeli ste o tom, že kláda sa dá nielen ťahať, ale aj tlačiť? Áno. Zvrtne kone, ako príde s tou kládou, zvrtne kone, jedného bude mať z jednej strany, druhého z druhej strany, to je to najideálnejšie, čo by bolo, a tú kládu budú tlačiť ku tomu klátiku a tou kládou musia ten klátik zhodiť. Keď chlapi odtiaľ odstúpia, tak budete vidieť, že o čo tam ide. Kládou to budú musieť vytlačiť, tento klátik, až hore. Takže toto bude náročné a veľmi zaujímavé. Takže tuna už ideme do slalomu. Po pravej ruke, po ľavej ruke, po pravej ruke. Navrhujem, že uvidia, že ako to bude, lebo to takto sa nedá. Aby si nenaťahoval to drevo na seba. Tak, Peťko, ako v lese, v kľude. Super. Dobre, máš to ešte v kľude, dobre to máš. No poď, pokračuj. Sa ti to tam upraví. Nevadí, pokračuj. Dobre. A teraz to vyrovnaj, aby sa to zahodnalo. Vyrovnaj. Vyrovnaj. Ešte pušti. A rýchlo. Ešte. Hej, kde moc? Dobre, pokračuj. Víš, jak to prešlo? Skúsi ešte jeden pokus. Ešte jeden. Je silno. Ešte raz trochu. Trochu. Dobre. Peťo. A dohoďaš. Rovno. Dobre, pokračuj ďalej. Môže ísť do rýchlo. Nemal ich švantné. Kde že ide? Daj, tam, a musí čúvať. Kde to je? Ej! Dobre. Výborný. Pomôžte, úžasný. To ani nechýlo. Je, jak to píše? Normálne. Štefan Román, Kari a Pejko, pomocníka Robi,
Peťko, kýtaš mladší. Pojďme! Pomaličko, pomaličko. Tak a tu na to už budete vidieť dynamickejšie mladá krv. Mladé koničky, naozaj mladúčke, 3,5-ročný Kari a 4-ročný Pejko. V prvej disciplíne sa im veľmi dobre vodilo, pretože sme ich dekorovali prvým miestom. Ešte kúšti? Dobre, ne? Je to veľmi dobre. Máš mladúčke kone. Učia sa, ale ide vám to dobre, není to nič jednoduché, však je to súťaž. Tak. Pomaličky, teraz sa skúsime dostať, áno, toto. Toto sme chceli, presne. Úžasní ste. Teraz sa povzbudzujú, dávaj, dávaj, aby nahnali ešte čas. Hota, ťahaj rovno, hota. Dávaj, dávaj. No a ideme na to tlačenie. Pánovi Švantnerovi sa to podarilo úplne, že bravúrne. Uvidíme, ako to pôjde. Štefanovi Romanovi. Vidíte, že si musí pozerať všetko v Furman. Aj škoda. Tam sa tlačí koník do pobočky. Vidíte, že čierny koníček, keď to troška potlačí, tak už to išlo do boku. Preto ten športový adrenalín je úplne niečo iné ako pokojná práca v lese, pretože naozaj tam musí sa veľmi sústrediť. Máš to. Reťazka je pod drevom. Ešte je tam aj tá vec, že sú to mladé koníky, reťaz už je dvakrát prehodená, už je zase inakšie, ale vy to sledujete, všetko sledujete. Oni musia dostať tú tladu medzi tým. Mladúčke koníčky, v kľude. No, koní drobia spolu a majú sa rozdeliť. No isto to nie je jednoduché, aj dosť nebezpečné. To má mať. Musí naučiť. Skúsené furmanské kone, keď si založia nohu za pobočku, to je to, čo ide popri koňovi, tak furman povie koníkovi nohu a ten už vie, kde si mu má presne dať. Zatiaľ sa toto nepodarilo ešte nikomu, nie? Ten začiatok. Pomalu! Skáče to na tých hrúbkoch.
Musia vyvážiť. Oda, máš ešte jeden pokus. Daj ho. Je to fakt na centrum. Už to je pobehu, pozrite sa. Uriaško, stihneme odbehnúť. Janko nás ponáhľaňa. A pomalí. Vidíte, že chladnokrvného koníka takisto aj rozbehnete, aj vám porobí, takže na to je to naozaj všestranný koníček. Naozaj odporúčam začiatočníkom, hobbyjazdcom, takým, ktorí sa naozaj chcú pokochať krajinou, aj si niečo porobiť. Chlaďasy sú proste bomba. Aj škoda, no ale... Áno, presne tak, zaslúžia si aj potlesk, aj pochvalu od vás za snahu. Mladí naháňajú čas, pozrite sa. Kobylka krásne uška roztiahla, aby pozrela, že ako prekročiť. Pozrite sa krásne, výborne. Kobylku si dá. Cez drevo, Uriaška nechá na druhej strane. A dole musíš ísť po tej. Výborní ste, výborní. Ideme do slalomu. Tá kobylka je úžasná, mladúčka kobylka, ale keď sa na ňu pozrite, ako ona všetko vníma tými uškami, ochotne, na jednu stranu, na druhú stranu, popozerá si, kam ide. Uriaž je vedúcim, vodiacim koňom mladej kobylky Zuzky, ale Zuzka sa snaží naozaj krásne, úžasné. A ako sa jej podarí? Odopnúť a odpraviť potleskom! Perfektné, krásne, to bol Janko Halčín, Uriáš a Zuzka, Štefan Hološi, pomocník. Najlepší čas. Čo tam vidí vpredu jumpy? Počujete, ako teraz rozpráva Parko? Na Ostermana a jumpy sa pridrža Ostermana, že čo majú robiť? Áno, vynikajúce. Koniec toho klatu musia nasmerovať pomocou plovskej síly tak, aby to bolo dobre. Jumpy ešte nevie poriadne, lebo je tam taký skúsený ako Osterman, ale ide im to dobre. O, tak, jeden z jednej strany, druhý z druhej. No, to je tam koniec. Výborne. Čo teraz potlesk! Vitašovci to majú úspešne za sebou a my čakáme na Parka Blaška s Jankom Dobroňom a s koničkami Rostan a Orfeus. Teraz ideme na tú hojdačku. Držíte mu palce, pozrite sa na milimetr, počúvali tie koníky. Čo mi na to?
Neskutočne počúvajú. Zal si prepína. Konec to ja. A idú. Úžasní ste. Padá zo zadu. Vychutnajme si jazdu mladého Boilis.
ale veľmi skúseného futmana, ktorý, dámy a páni, v roku 2017 sa stal majstrom Slovenskej republiky v asociácii furmanov Slovenska. Superil medzi naozaj elitou furmanov z celého Slovenska. Ešte pomaličky ťahajú za koňa. Vidno, že vedia. Bol majstrom Slovenskej republiky za asociáciu furmanov Slovenska a v roku 2018 bol majstrom Slovenskej republiky za zväzkovateľov koní Slovenska. Neskutočné výkony tohto mladého junáka. Škoda, rýchle si poradí od ocina, on sa chcel vrátiť. Ja musím obhájiť mladého Janka, že on sa chcel vrátiť, ale ocino mu poradil, daj to, noži, ale musí sa vrátiť. Nevadí, to je ten čierny. Či hota. Či je doľava hota, je doprava. On presne vedel, kde toho má tak na F jednotke. Ešte, a ten koník sa natiel do toho chomuta a potiahol to 2 mm. Neskutočná práca. Veľký ďakujeme veľmi pekne všetkým 8 furmanom súťažiacím. My si spravíme vyhodnotenie. Chvíľku, prosím vás, počkajte, aby sme vyhodnotili prvé, druhé, tretie miesto. Dáme si prestávočku na prípravu ťažkého ťahu a samozrejme pôjdeme sa pozrieť na fašiaky. Takže pripravte si svoje dlane, dámy a páni. Na treťom mieste sa umiestnil Janko Francesný Vláči, Pejko a Dolár. Pardon, pardon, ospravedlňujem sa hlboko, ja som si to tam zle zakružkovala, pardon, toto sa nemá stávať, Hlboko sa ospravedlňujem, na treťom mieste je Marko Kytaš s Ostermanom a Jumpin. Takto, áno, prepáč, ja som si to tam zle zakružkovala. Ale fanfári tam boli a zaslúžené. Golianova prišiel pán Kokita s Ostermanom a Čampi. No jasné, a už teraz vieme, že Dolárko si to pýta. Dolár si pýta to hodnotenie. Na druhom mieste Pejko, Dolár, Janko Francisty mladší. A on nám to duchá. Áno, ďakujem. Tak, toto sa dalo ospravedlniť, že som ťa posunula z tretieho na druhé, však áno. No a mladá generácia, to je dobre, že vyrastá. U víťaza Paľka Blaška s Rostandom a Orfeusom. Janko Dobroň robil úžasného pomocníka z Horného Hričova prišli. Čestné kolečko vás môžeme poprosiť, chlapi? Áno. Čestné kolečko na čele s Paľkom Blaškom. Za ním Jankom Francistým a Paľkom Kytašom. Tak chlapci, čestné kolečko je vaše. No a my sa presunieme od zhruba za 10
minút si pripravíme tú vašiakovú scénku, ten malý sprievod, ktorý sme si pripravili, aby sme vás trošku pobavili. Úžasné publiku ste! Počúva, my sa zaradíme medzi nich. Zdravia, dobrú chuť, potles pre nich! No, krásne. No, to sa dá. Ideme sa zaradiť do pochodu. Poďme, kde sú? Poďme sa postavme, či? To sú ináč od nich, ale my sa tvaríme, že sme s ním. Je tu aj poni? Kúpiš ponika? Kúpiš ponika? Pekná frajerka moja. Taký by sa nám zišiel. Áno. Baba, pekná, pekná, áno. A tie pery. My máme aj pohádce, asi niekde tuto. Tak, výborné, tento mikrofón nám ide. A meškáme. My si ho teda budeme pekne vymieňať. No a ja nájdem pohárček. Ale ište to. Všetci, čo vedia spievať, my máme pesničku. No a my v tom trčíme od rána. Dobre, ja si dieťa zoberiem, ďakujem. Dobre, dieťa vrátim. A už všetci nám ušli. Ale ja neviem vôbec, za čo tu ide. Nevadí, usmívaj, ja nemusíš sa usmívať. Hej, s ponikom? Nie, potom. Na telefón. Neviem ako vy, my len kvôli tomu, že sme dostali zľavu na vstupe. Hej. Vy ste asi domáci tu, že? Áno. Perfektne doplnili, no. Každý je tu vzácný. To bolo na plagáte, že doneste si vás. Ale že super, že ste to tak poňali, lebo vidíte koľky. Minika. Nový Axel. Wow. No, Uči, toto je už je ten pochod. Toto je už ten pochod. Príde, nie, že ma kopne pohod. Hej, Monina! Mi sotal. Pekko bere, čo Boh dá. Aj slaninu, aj rebra, aj nebavského rebra. Ideme asi obetovať slnika. Za slaninu, alebo za plac a za rebra ešte vás. No. Prosím pekne ponížene, dajte dani vašej sebe. Srdca, vajca a kapusty, z ktorých máte isté dosti. Pán Boh za plac, alias na kladu. Pohovostávajte a sa nedávajte, že sme vzali, čo ste nám dali. Tak len príďte, mašantníci s tými šavlami, ja vám tu pekne slaninu napichám na tú šabličku. Nech sú fašanky krásne a nech sa ľudia majú radi ako básne. Kravičku si mal podojiť, mliečka mu dať. Však povedz, že to máš svatenú vodu, čo sa nevieš brániť. Neviem, čo mám robiť teraz. By som mohol chcel vrátiť to dieťa. Môžem si natočiť? Len mňa nie, by sa vám pokazilo. Fashingový pochod sme ukončili fashingovými šiškami. Úspešne. Ideme si chytať. Hala už je pripravené na disciplínu v ťažkom ťahu, na to sa všetci veľmi tešíme.
poďme to sledovať. Už pripravili trať na kráľovskú disciplínu v ťažkom ťahu. My to môžeme sledovať odtiaľto z pohodlia tribúny a so šiškou v ruke. No a ja už sa veľmi na to tešíme. A tak už vidím niektorých furmanov a ďalšia pára na... Ťažký ťah poznáte všetci. Trať je dlhá 45 metrov. Takže počúvajte túto pána rozhodcu. Poradie jednotlivých jasov je také isté, respektíve furmanov je také isté ako v predchádzajúcich disciplínach. Prvý príde Peter Schwanter, Rival a Zina. Nech sa páči, Rival, Zina, Peťo Schwanter. A te dva
váš potlesk musí byť čo najväčší, potrebujú to aj urbani, aj podniky. Šikovné koničky sú to. Potlesk obrovský na hrnáci, čo je nebude. A dostali sme sa na 30-metrovú hranicu. Úžasné, ochotné koničky, krásne. Štát je povolený pre Štefana Romana, Peťka, Vitaša mladšieho, mladučkého Kariho a Pejka. Teraz je to na vás. Prvé dve klady sú pomerne ľahké, to sme videli aj v tom kole prvom. A čo teraz? No už vidíte. Čiukať bičo môže, ale koníka už nesmie. To mladé koníky, opierajú sa ochotne. Vidíte, že nie len sila, ale aj hlas sa musí prejaviť. Kurva musí mať aj dobrý hlas na pretekoch. Ide o víťazstvo, rozumiete? Chlapci do toho dávajú svoj hlas, koníčky musia do toho dať svoju silu. A keby sa to dalo, tak chlapci by potiahli tiež. Áno. Pravidlá to nedovolujú. Áno, pravidlá to nedovolujú. Hajt, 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 hajt. Dobre, tu je. Ešte máme pol minútky. Naprav si koníčka. Peťko, tak chyť, chyť Pejka, pripavujte, sú to mladé koníky. Mladé koníky v kľude. No. Posledné sekundičky z časového limitu, 5 sekúnd. Veľký potles, poprosíme. Na Zuzkou. Muzika tá sa pozrie, čo sa to deje. Zuzka moja. Zuzka moja. Krásne, že ja to povedal. Zuzka moja. Thank you.
pomocník Peťo Kýtaš, jeho brat. Nech sa páči. Prvú záťaž, ako ide? Ako to vyhodnotíte, milí diváci? Zatiaľ vás to neprekvapuje však, že to zobrali, sú krásne veľké koničky Osterman a Jumpy. Marko zodvihol ruku, že odomína a vie prečo. Vie prečo, pretože Jumpy ho nemá dlho na rukom zázoru. Takže doladí, dotrebuje a príde opäť. Takže aj za toto ho omezíme podlesko. Janko s Dobroňom a koničkami Rostan a Orfeus. Ja sa ospravedlňujem Ričovskému podhradiu, že som nepovedala správne, že títo chlapci odtiaľ pochádzajú. Takže Ričovské podhradie sa tu prišlo ukázať. Marko Boško, súťaž
vypadá veľmi dobrý výkon. Už sme na 30 metrov. Bolo za 20 sekúnd dotiahnuté. Nejaké centimetriky na príbudnú. Pozbudujte, neskajte! Tak, idem sa pozrieť na tie čísla.
show you what I got. This beat is so hot. Hey yo, who made it? I think God. Som rada, že ste sa dostali až na koniec. A všetci, ktorí ma ešte neodoberáte, tak toto je môj YouTube kanál, nezabudnite mi dať odber. Som veľmi rada, že sa sem pravidelne vraciate a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!